Ešte nám z toho dnešného krásneho a dynamického dňa ostalo trošku času. Tak sme to využili a pol hodinky od Larviku sme si odbehli do krásneho malebného mestečka Tonsberg. Práve sa nachádzame v prístave, kde to žije podstatne viac ako v centre mesta. Tam to bolo doslova ľudoprázdne. Prišli sme sa pozrieť na makety vikingských lodí, ktoré do chvíľočku verím, že sa aj podarí nájsť, pokiaľ ich za ten čas nikto neodtiahol. Tam už je čo vidno. Áno, tak vidím, že sa vám páči a áno, aj na mňa tá promenáda urobila dojem. Tak jeden kúsok lode, myslím, že sme už práve našli a uvidíme, čo s tými ďalšími. Od paluby je troška vody, ale to je iba čo napršalo, predpokladám. Aha, ak si dobre domýšľam, tak vidím, že tá loďka sa asi nachádza na norskej 100 korunáčke. To ďalšia loďka je zjavne ešte v rekonštrukcii, alebo ju stavajú na novo. Takže na námestí v Staverne je dvojdňový street food festival. Takže street foodiaci zaparkovali, rozložili svoje stánky, ale ako pozerám, tak pozerám, nepraská to tu ľuďmi, takže buď to ešte len začne, alebo to už skončilo. Každopádne promenáda vyzerala úplne ináč. Ale pozrite, čo som tu objavil. Krásne bochníky, syra, parmežáno. Pecorino. Mám tati. Wow. Tati, pýtame sa uja. Pýtame sa, aký parmezán majú. Veľmi pekný. Pýtame sa, čo máme pakať. Pýtame sa. Ty by si dal dobrý sír? Pýtame My sa. máme radi sír. Mám tati. Tu ideme na
Tak, a to je z centra mesta a promenády. A pozdravujem vás. Aj Kamilko vás pozdravuje. Pozdrav, Kamilko. A prihlásime sa s niečím pekným opäť.